Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta pri ďalšom videu. Dnes to bude trošku údržba. Traktor máme doma. Zajtra sa presúvame do Tornale a v tých najväčších mrazoch pri minus 10 sa nám podarilo odlomiť aj druhý blatník. Ja som to tak trošku aj očakával, keď sme nahádzovali reťaze. Za tie roky, ktoré pracujem v lese, už viem, že pri ťažbe s reťazami sa zvykne zapichnúť nejaký konár do reťaze, ktorý potom v tej reťazi putuje a v tomto priestore je veľmi málo miesta na to, aby nič nepoškodil. Takže pri tých najväčších mrazoch nám jeden konár odlomil blatník v tejto časti. Na druhej strane som to ešte nestihol opraviť, ale dnes to trošku dám dokopy. No a musím namontovať predné blatníky, vymeniť nejaké žiarovky a toto bude len taká provizorná oprava. Nové blatníky sa určite neoplatí kupovať, lebo vieme, ako to dopadne. Aj pri starej Proxime sme mali blatníky polamané. Aj napriek tejto konštrukcii sú síce blatníky chránené aj kolesom, ktoré trčí trošku viacej z tejto bočnej strany, ale pri reťaziach sa tomu nedá vyhnúť. Blatník budem opravovať touto zváraciou pištolou. Drží to ešte. Teraz iba s drôtikom roztopím a pozalievam tú prasklinu. Ešte musím poskladať aj takéto kúsky. Len sa mi to tam nedarí. A teraz si idem zapnúť a tak skúsime. Čo, vypínaš baterky? Treba zohnúť tam tú objímku. No to už nedošlo nakoniec. V tomto mieste nevojdem. Takto musím trošku zo spodku. Ale to tiež nie je veľa miesta.
Už asi nebude vazelína. A už aj vôbec nie, asi nie. Ne. Ráno búbky zagýbali, som mohol zobrať. Neseme do lesa. Údržbu máme za sebou. Blatník vyzerá takto. Po vizuálnej stránke to nie je najkrajšie, ale to ma vôbec netrápi. Hlavne, že je to pevné. No a je len otázkou času, kedy nám sem príde nejaký konár a opäť blatník odlomí. Druhá strana vyzerá takto. Tu už mi dochádzali tie drôtiky, ten spojovací materiál. No a snažil som sa to lepiť aj znútra. Takže traktor máme pripravený na zajtrajšie ráno. Sťahujeme sa do Tornale, tam budeme pracovať 2 týždne a potom sa opäť vrátime domov do Rožňavy. Takže vám ďakujem týmto za sledovanie tejto údržby a vidíme sa z ťažby. Ahoj.